Jakube, vítej. Ahoj, zdravím ťa. Co je to podvědomí? Tak toto je vedecká otázka, to sa nikto nevie nejak extra stotožniť, pretože je to vec skrytá v našom mozgu. Jednoducho môžeme povedať, že v našom mozgu je vedomie a podvedomie. Vedomo konáme, podvedomo je náš autopilot, na ktorý reagujeme. Že tá autenticita a spontánnosť je práve to podvedomie, ktoré nás niekedy prekvapí, čo sme to vlastne povedali. Niekedy rozhoduje za nás, niekedy pracuje na základe presvedčení, alebo vlastne vždy pracuje na základe presvedčení, ktoré sú v podvedomej časti mysle. A tá vedomá myseľ je len sprostredkovanie informácie, alebo prijatie informácie, ale stále to podvedomie je nadradené vedomej časti mysle. Proč se na to ptám? Já vnímám, že podvědomí podle mě slyšelo spoustu lidí, ale jednou to člověk slyší z knížky, jednou to ten člověk slyší z nějakého videa a nedokáže to uchopit. Co by si řekl, Jakube, jak bys popsal, co je to intuice? Intuícia. Nemôžem povedať, že som práve expert na vedu, ale ak dobre viem, ak ľuďom opravte, pochádza z malého orgánu v mozgu, ktorá sa volá šišinka. O ňu sa treba niekedy viac starať, ako o ostatné orgány, ktoré uprednostňujeme, keďže nie všetci sme dostatočne vedomí o tom vedieť. A tá šišinka má skutočný dar prijatia, priťahovania a užívania tých nápadov, ktoré ona sama prinesie nášmu vedomiu, aby sme to mohli potom transferovať zdieľať niekde vonku. Víš, já vnímám, já ještě k tomu doplním, protože vnímám, že spoustu lidí říká, když děláš nějaké rozhodnutí, rozhodni se intuitivně, rozhodni se podle intuice. Co bys dokázal říct, že je opak intuice? Opak intuície je rozhodovanie sa na základe životných situácií, ktoré sme zažili, ktoré môžu byť konštruktívne a deštruktívne, čiže reagujeme na základe podnetov zažitých životných situácií v tomto živote. Alebo ktoré sme prevzali od našich predkov. Hovoríme o vzorcoch, programoch, presvedčeniach. Určitě se tady k tomu dostaneme potom třeba v dalších rozhovorech. Mě by teďka zajímalo, protože častokrát jsem, Jakube, od tebe slyšel, že důležitý, Adame, je mít jasnost. Mít v tom jasno. Co pro tebe znamená jasnost v životě? Jasnosť je aj pocit. A keď cítime niečo, že s nami rezonuje, môžeme povedať si, že sme nadobudli jasnosť a zároveň rozhodnutie v danom konaní. Čiže my cítime tú jasnosť, že to zapadlo ako pucle na to správne miesto a neexistuje žiaden krok, ktorý, keď vykonáme, je proti nám. Super. Že akokoľvek jasnosť príde do nášho života, vždy je nadradený hlas, ktorý vychádza k tej jasnosti. Ten hlas sa delí na viacero skupín a áno, pochádza z intuície, alebo z podvedomých vzorcov prevzatých od predkov, alebo vytvorených v tomto živote z nejakej situácie. Tá postupne vytvára jasnosť. Jo. Takže by se dokázal bych říct, že když mám v tom jasnost, tak hlavně ten člověk jakoby chce mít ten pocit toho, že to rozhodnutí, který dává, nebo který dělá, dává největší smysl. Áno, ale potrebuje vedieť, z akého hlasu to rozhodnutie vychádza. Toto je velmi zajímavý téma, mám to jako jednu z otázek, za chvilku se tě zeptám. Ale ještě by mě zajímala jedna věc.
co mě extrémně pomohla, a teď se nebavíme jenom ve finanční sféře, jenom v biznise, ale třeba v osobním životě. A je to něco, co jsem ze začátku absolutně vůbec nechápal. Jak to vlastně někdo může vyslovit. Jo? Protože dejme tomu, že chceš mít přítelkyni, ale ještě ji nemáš. A ty jsi mě neustále říkal, Adame, je potřeba, nebo je chytrý, žít v dostatku. Co znamená pro tebe žít v dostatku? Myslím si, že to, čo je najviac už propagované, aspoň ja som si o tom vedomý, je vlastne tá vďačnosť, ktorá pokrýva ten dostatok. Čiže keď si vďačný, máš prebytok, nie dostatok. Dostatok je, že mi niečo chýba, že niečo potrebujem. Dostatok, to je dostatok iba skupina nejakých vecí. Prebytok je, sa štartuje vďačnosť. To znamená, keď som vďačný, som v prebytku, ale samozrejme sú tu životné úlohy, ktoré prirodzene chceme rozvíjať a vďačnosťou patrí aj to, že niečo chceme nadobudnúť. Takže jsem v situaci, kdy nemám moc peněz, vím, že mám zaplatit nájem, ale přitom chci být v přebytku. Jak na to? Byť vďačný, sústrediť sa na svoje silné slabé stránky, ktoré sa postupne doplňajú a prirodzene rozvíjajú. Robiť akčné kroky a nenechať sa ovplyvňovať vonkajšími faktormi, ktorými nemáme vplyv riadiť. A v podstate hráme s kartami, ktoré máme a už podľa toho, s akým budžetom do procesu ideme, vždy vieme urobiť tie základné kroky, aby postupne sme mohli už začať delegovať, mať skupinu ľudí, čo samozrejme preniká k podnikaniu väčšieho rozmeru. To znamená, v jakékoliv životní situaci je chytrý se podívat na to, ne co musím zaplatit, ale za co teď v tuto chvíli můžu být vděčný. To znamená, mám jenom jednu nohu, ale jsem vděčný za to, že mám aspoň jednu nohu. Chápu to správně? Presne tak. Super. Samozrejme, druhá stránka je odkazy okolo nás. To znamená, že pri robení akčných krokov k nám chodia odkazy, ktoré niekedy zrkadlia to, čo máme v sebe, ale nepáči sa nám to. No a v tomto prípade už je potrebné vstúpiť do podvedomia, vyriešiť tú situáciu, prečo mi to do života chodí, čo mi tým zrkadlí. Ak sa tá situácia vyrieši, posúvame sa v živote ďalej. Čo je na tom úžasné. A nikdy nie je koniec. Skvělý. Když jsem si chystal otázky na tento rozhovor první, tak jsem si vzpomněl na jednu velmi zajímavou pasáž, co jsme společně řešili. A to je to, že si maloval mě takový obrázek. Levá hemisféra, pravá hemisféra a tak dále. To si pamatuju moc dobře, protože ty obrázky já hodně jsem. A teď, postprodukci ten obrázek tam můžu přidat, nebo to najdete když tak na Instagramu u mě. Jakou, Jakube, roli při našem rozhodování hraje ego a vyšší já? Co to je a jaký je mezi něma rozdíl? Vždy bolo hovorené a som zastancom toho, že ego nám zarába peniaze, ale nie všade patrí do života. To znamená, naučiť sa ho používať je chytré. K tomu by som priradil cnosti, ktoré každý z nás eviduje. Je ich 98 a môže si ich vygoogliť. Tie cnosti nám pomáhajú robiť viac v súlade s nami, aby sme nemali pocit viny, aby sme v ľahkosti mohli žiť ten život aj mimo pracovnej oblasti. Pomáhajú nám, ako som vravel, lepšie aj s tým podnikaním alebo hociakou životnou situáciou. Všetko sa doplňa. Máme tam vyššie a máme tam ego, máme tam intuíciu, že tie tri sú v pravej hemisfére
ľavej je vedomá časť mysle. Samozrejme, zase opieram sa, nie som odborník na technické veci, ale viem, že v mozgu sú takto rozdelené veci a my sa na základe hlasu, vnútorného hlasu rozhodujeme, ktorú z týchto vecí použijeme v praxi. Ako zopakujem len, že ego patrí do života, ale je potrebné ho používať, pretože ego má napríklad, že chcem Mercedes, chcem Ferrari, to je vec ega. A keď niekto povie, ego je zlé, znamená, že chce žiť pod mostom, že chce byť mníchom. A každý z nás má právo a má tu možnosť, pretože je to tu všade okolo nás a je to prístupné, aby sme to mohli mať, ale je potrebné s tým vedieť používať to v praxi. Vyššia je lepšia verzia nás samých a tým pádom niekedy sa o ňu neopierame a tá sa opiera o tie cnosti. Ako som spomínal, my sa opierame niekedy o ega, čiže s egom robíme všetko. Čiže ako náhle vieme rozlišiť, že je tu ego, je tu vyššie ja a naša intuícia, tak následne dokážeme krásne vyberať si, kde, čo, ako vieme používať. Ale toto samozrejme učím v praxi na základe príkladov zo života. Čiže keď príde klient a na sedení riešime nejaké životné situácie, tak presne sa ho spýtam, že z akého hlasu je to, čo povedal, aby vedel postupne sa naučiť to používať v praxi a tým pádom, aby nevznikali drámy a tragédie a podobně. Hnedka se tě zeptám. Jsem v situaci, kdy udělal jsem v minulosti nějaké rozhodnutí, jedno jestli to bylo dneska, ráno, včera a tak dále. A chci zjistit, jestli jsem to rozhodnutí udělal z ega anebo z vyššího já. Jakou konkrétní otázku se mám sám sebe zeptat? Niekedy nám ukáže ten akčný krok, tú spätnú odozvu. To znamená, ako náhle, musel by si mi povedať príklad, nejakú životnú situáciu, ale väčšinou ten človek nejak reaguje. Situácia nejak reaguje a tým pádom na základe tej situácie vieme presne vidieť, že čo si dal, to ti prišlo naspäť. Je to konštruktívne alebo deštruktívne. Ako odpoveď na tvoju otázku, ako to vedieť po tom, čo som povedal, je za mňa osobne chabý krok, ktorý už je neskoro zobrať späť. Čiže je dobré vedieť postupne, aj napriek tým, že je tu kopec ľudí, ktorí nám odpustia. Tu kopec ľudí, ktorí, hlavne rodina, nech povieme čokoľvek, veď každý z nás to poznáme, že sme povedali to, čo by sme nechceli to robiť, ale sme to povedali, čo vyšlo z nášho podvedomia, ale oni nám odpustili. Väčšina tak je. Odpustí, ale OK, možno má nejaké fanty, možno tam sa ozve vnútorné dieťa a podobne, možno to trvá mesiac, dva, možno hodinu, kým tu prejde to odpustenie, ale v takých bežných kontaktoch medzi ľuďmi, tak väčšinou človek odíde. No ale OK, toto je jedno z učení. To znamená, že keď ten človek odíde, dobre, tak už viem, ako sa mám správať. No a keďže nás je tu možno už viac než 4 miliardy, tak ako je tu dosť možností učiť sa s každým a áno, niektorí ľudia sa k sebe vracajú, niektorí vedia odpustiť prirodzene, ale je to vec vedomia, stavu vedomia daného jedinca, aký postoj zachová. Jedna z mojich vizí je podívat se v dalších třeba kolech rozhovoru, se podívat na konkrétní životní situace, ať už moje, nebo mých blízkých, nebo lidí, co třeba jenom slyším, a rozebrat si je do detailu. A to si myslím, že může být velká přidaná hodnota. Takže pokud někoho konkrétně zajímá jeho daná životní situace a chtěl by na to odpovědět, hoďte to do komentářů, dejte nám zpětnou vazbu, rozebereme to do detailu, když nám to bude dávat smysl. Teďka mé otázka. Toto bude hodně pro ženy, ale i pro muže. Jo? Ale spíš tohle pochopí ženy. To znamená, pojďme si představit scénář. Je to zase jedna z věcí, co když jsem od tebe slyšel, tak jednak jsem to slyšel takhle poprvé, ale jednak je to hodně pomohlo. Jo? Představ si, že se rozhodneš si jít koupit nový tričko. Jo? A hledáš tričko s krátkým rukávem a víš, že chceš jít do obchodu koupit si tričko. To jsi rozhodlej. Přijdeš tam a moje otázka na tebe. Podle čeho ty poznáš v tom obchodě, jestli to daný tričko si chceš koupit, anebo nechceš? OK.
Tak je viacero variant. Jedna z nich je to, aký človek má silnú intuíciu. A tam vie rýchlejšie rozpoznať to rozhodnutie a to konanie. Ale zväčša je zamaskované našim potlačeným, alebo napadá ma nepocitom, to znamená, nemám nejaký pocit a hľadám nálepku vo vonkajšom svete, že potrebujem to tričko. Ja by som začal tým ešte inak, že keď idem do obchodu, tak je rozdiel, keď nemám si čo obliecť, alebo už mám to potrhané, alebo prirodzene, že človek chce nejakú zmenu, či už ide na nejakú akciu alebo podobne. Čiže myslím si, že to tam patrí. Ale ako náhle mám plný šatník, nemám žiadne plány a všetko je takmer nové a človek ide do toho obchodu sa popozerať a kúpi niečo si, znamená, že tam hľadá pocity, ktoré od nikiaľ inak nevie dostať, alebo ich necíti. Že si hľadá nejakú nálepku. Áno, nie je to len oblečenie, sú to aj domy, lode, auta a dokonca aj ľudí. Hej, človek si hľadá ľudí ako náplast a emóciu. A myslím si, že všetko patrí do života, čiže tu nemôžeme rozprávať o žiadnej chybe, ani že človek by sa mal niečomu vyvarovať. Skôr tu ide o to plytvanie toho vlastných prostriedkov. Pretože minule sme sa bavili, Adam a ja som v privátnej skupine Apex na Telegrame, Incidio Apex, hovoril, kedy sa peniaze nevracajú. Tu som si vedomý toho, že keď niečo kupujeme cez ego, to znamená, že len kvôli nejakej náplasti, peniaze sa nevracia a tým pádom človek dojde do štádia, kedy už tie peniaze nemá. Že áno, niekto môže rozprávať, že riad si finančnú, alebo vytvor si Excelovú tabuľku a vytvor si príjmy a nastav si to celé, aby si zvládol ten mesiac a potom si niečo dopraj. Ale keď pôjdeme hĺbšie, tak v podstate človek sa z toho kolečka myšacieho, ako by som to inak mohol nazvať, proste nikdy nedostane a potom už ten ľudský kontakt vyprcháva. Už ho takmer nemá a nahrádza ho materiálnymi vecami. Musíš ma doplniť alebo niečo ešte k tomu povedať, alebo nejak, lebo je to rozsiahla téma a teraz Rozumím. to mohol lepšie uchopiť. Mám tady poznámku, když se vrátíme do toho obchodu. Pojďme lidem vysvětlit, protože ty si říkal, pokud ten člověk má už vybudovanou intuici a má tu intuici silnější, tak je jednodušší rozhodnutí. Jakoby stojím u toho trička a váhám. Není to tak, že mám roztrhlý tričko, ale váhám, jestli si to koupit nebo ne. Jo, typická situace, že jo, u žen, ale i třeba u chlapu. Co znamená, že intuitivně si to mám koupit? Co to znamená, jak to poznám? Vieš, podľa mňa sú to veci, ktoré sú len pre 1% populácie a to je vec tréningu. Čiže ak niekto trénuje futbal a má dobré skills a niekto trénuje intuíciu na pravidelnej báze a dáva jej podnet, čo iba 1% populácie, tak tým pádom tam sa odpovedia nedá nájsť. To proste hneď berieš alebo neberieš. Tam nie je žiadne logické uvažovanie. To je proste rýchle načúvanie niečoho silnejšieho, než sme my sami a naše programy. Ale existuje jeden jednoduchý trik a to je, že keď som nerozhodný, tak to neberem. Tak, toto je, co jsem chtěl slyšet, toto je ta věc, která mě extrémně pomohla, protože já jsem nevěděl úplně v tu dobu, co znamená intuice, jo? Ale prostě přijdu k tričku a když vím, že to chci, tak to beru a když najednou přemýšlím, jestli vlastně jo, a jestli se mě to vyplatí a tak dále, tak ho neberu. Takže tak, ja som sa veľakrát popálil na tom a snažil som sa sám seba presviečať, že to chcem, ale vnútri vždy a hlavne strácal som v podstate, dával som do toho zbytočnú energiu a tak som v podstate prichádzal nazvem to, že proste strácať času, jednoducho povedané. Proste, že len tam stojíš a presvietaš sa sám seba, že to zobereš a hľadáš tú cestu, jak potom tie peniaze prídu naspäť. Chápeš? To znamená, nekupujem nejaké auto za 100 000 a rozmýšľam, no okej, ja to kúpim a jak ho použijem. A už tam pchám do toho logiku
ale pritom, keď raz není v súlade so srdcom a nie je to vytúžené auto, není to niečo, čo ma naplní, tak v podstate furt je to len nejaká zaslepka a my si vytvárame vlastnú pavučinu dlhov, pavučinu nejakých druhú starosti a zamotávame sa do toho viac a viac a potom, áno, počul som príbehy, kedy to auto sa rýchlo potom predalo, počul som, kedy sa rozbilo a to je vec len toho, že ten človek to kupoval, lebo chcel cítiť naplnený a myslel si, že je to len šťastie. Čiže to je veľký rozdiel šťastia a naplnenie. Myslím si, že auto je úžasná vec na šťastie, ale potom príde okamih alebo doba, alebo nejaká doba, hej, kedy už prichádza, že ale to nie je to, čo chcem. A čo je toto, čo chcem? Skvělý. Ty jsi tam zmiňoval předtím, že existuje jenom 1% lidí, co chcou řešit intuici. Já věřím, že teďka následují lidi, kteří jsou toho 1%, takže vůbec nemluvíme k těm, kteří absolutně to neuznávají a říkají si, že to je blbost. O nich se nebavme, pojďme se bavit k těm 1%. To znamená, to budu velmi upřímný k tobě, Jakube. Většina koučů, specialistů, terapeutů a rádoby EZO lidí, což já je respektuju, ale většina tady těch lidí říká, materiální věci nepotřebuješ, nekupuj, všechno je zlé, nepotřebuješ značkové věci, nepotřebuješ luxus, nepotřebuješ hezké věci, všechno to máš v sobě a tak dále. Jak ty vnímáš mezi tím světem, že chci jenom materiální věci a nahrazuje mě to nějaký pocity, versus to, že seš prostě jenom EZO a doma seš a sedíš a medituješ? Myslím si, že všetko seba zapadá a ja nechcem byť ten ani tu teraz, ktorý všetko vie a ovláda tú teóriu, pretože je pekne vidieť, ako to neviem, lebo som expert na otázky a na vyriešenie životných situácií, nie na mentoringy. Ja som coach, ne mentor. A už mi vyprchala aj tá otázka. Že jaký vnímáš jakoby tady ten rozdíl, jo? To znamená, pokud to chápu správně, tak ty zastáváš ten názor toho balansu, že to i to. Hej, sú etapy života, kedy človek chce posilniť jednu časť a potom ďalšiu časť. Myslím si, že každý z nás sa tu zhodne v tom, že rovnováha je tu a teraz a je tu s nami a je dobre ju dodržiavať. Čiže keď vidíme, čo všetko tu je na tej planete, to znamená, že je k dispozícii, znamená, že si to nemáme odopierať. Už je jeden podnet. Samozrejme máme na výber si vybrať z toho, čo chceme, na základe toho, ako je to v súlade s nami. A každý podľa svojej energie vie, čo je v súlade s ním, aj keď to pre niekoho nie je konštruktívne, ale pre niekoho je. Takže to je úplne jedno. A keďže sú dané etapy, tak niekedy sa dajú rozložiť na kvartály v roku a niekedy na dni v týždni. Každý to má inak. A není to vec tabuľkového systému, kedy som taký, ale asi je tu pravidlo, že rob to, čo cítim. Každý z nás je pripravený, každý z nás je vedomý na nejakej úrovni a tým pádom mal by konať tak, ako sám uzná za vhodné, ale vždy príde okamih, kedy je tu na čase niečo vyriešiť. Prepojiť sa so svojou dušou, pozrieť sa do podvedomia, pretože ho to tlačí. A potom opäť môže robiť tie hmotné aktivity. Keď už, neviem, to ani nie je životný štýl. Životný štýl je, keď to robím v rutinách denne, ale to je človek, ktorý je zažratý do práce s podvedomím ako ja, do trošku spirituálneho sveta a tak ďalej, ale bere to ruka v ruke. Ja osobne si pomáham s podvedomím stavať realitu a tým pádom už to mám nastavené v životnom štýle. Ale niektorí, ktorí ten životný štýl nemajú, nepočuli o tom a tak ďalej, tak ich to prekvapí v živote, kedy majú chuť. Čiže riadia sa zase pocitom, teraz mám chuť na to a tak ako toto video k niekomu príde, tak mu príde len preto, aby proste zistil, že tá rovnováha je tu. Ju treba prijať. A áno,
Myslím si, že keď poviem, že ten, ktorý nechce prijať hmotu, nechce prijať to všetko, čo tu je s tým spojené a vidí v tom len samú deštrukciu, je ten, ktorý má bloky a limity a strachy a tie ho vlastne mu rušia tú rovnováhu. Všetko je v podvedomí a každý z nás cíti, ako to uchopiť. Dobře, Jakube, ty říkáš, že balans je důležitý. Jenomže mně je 20 let, všichni stárneme a já prostě nechci být bohatý v 60 letech, já si chci teď užívat, já prostě potřebuju teďka být bohatý. Tak je to potreba. Keď to chcem teraz, tlačím na to, proste znásilňujem to, znamená, že si tým niečo chcem kompenzovať. Čiže ako náhle sa vyrieši tá situácia, kedy potrebujem niečo cítiť, tak zrazu, keď ten pocit príde, ty už tomu dávaš voľnú ruku. Tu už je jedno, kedy to príde. Vieš, ja som niekedy vždy hovoril, že ako videl som, že všetci 50-tnici a 60-tnici majú Mercedesy. A ja som hovoril, ja nebudem chcieť, až budem 50-tník, 60-tník, to chápeš? Nechcel som. A teraz síce mám Mercedes, ale myslím si, že ja som to pustil. Nie som si istý, ako to už bolo, lebo nemám všetko podchytené ani denníkom, ani nejakými videami, ale tým, že som vyriešil niečo, že ja to nezmeškám, alebo nejaký vnútorný problém, niečo, že zmeškám, niečo v spojitosti s meškaním. Hej, že som sa bál, že že musím rýchlo konať, pretože umrem. Čiže áno, aj strach zo smrti je jedných z vecí, ktoré tlačíme, pretože máme pocit, že umreme. Ale OK, tak ako videli sme kopec obrázkov na sociálnych sieťach, kedy do hrobu si nič hmotné nezoberieš. To je o iných hodnotách byť na tomto svete. Avšak áno, ten pud seba zachovy z podvedomia nás tlačí do väčšej razancie a tak potreby a o to väčšieho tlaku, čo paradoxne tlak všetko odsúva. Lebo to není to, prečo sme tu. A vedieť, prečo sme tu, čo je dôležité, aké hodnoty sú dôležité, ako tú rovnováhu vytvoriť medzi, čo sa mám tu naučiť. Že som tu prišiel na ten svet sa niečo naučiť, niekoho spoznať a zasledne si vybudovať ten život v luxuse, patrí do tej rovnováhy. No, všetko ide krok po kroku, bok po boku a áno, preto tie etapy, ako som spomínal. Máme tu etapu v kvartále, kedy chcem budovať a kvartály, kedy chcem len byť. To je vlastne prepojenie vnútorného muža a vnútornej ženy. To je samozřejmě taky jako téma na delší dobu, ale pojďme se vrátit tomu tvýmu příběhu. To znamená, jsem člověk, který si myslí, že chce toho Mercedesa, protože něco zmeškám, něco nestihnu, mám problém s časem a tak dále. Ale to, co teďka si říkal, koukám na to video, to, co teďka si říkal, se mnou rezonuje. Dává mi to smysl. Jak můžu pokračovat dál, abych se dostal do toho bodu, kde seš ty teď, že už necítíš to, že potřebuju ten Mercedes za týden, za dva? Tak určite je to, a možno pre niekoho nové, informácia, že existuje 800 pocitov, ktoré sa dajú inštalovať do podvedomia. Vďaka tomuto kroku človek cíti väčšiu ľahkosť žitia tu v hmotnom svete. A ako náhle tie pocity dostávam, a čo je veľmi zaujímavé je, že je program majetníckosti, ktorý nám hovorí, že musím to mať ja, ale existuje varianta precítiť ten Mercedes s niekým, ktorý ide po ulici. To znamená, ide tu Lambo, ide tu Rolls Royce a ja idem okolo neho, ja ho precítim a som súčasťou jeho. Že príklad Mercedesu je skvelý, pretože tých Mercedesov je tu habať do bludu, všade okolo nás. A tým pádom, keď raz je to moje vytúžené auto, tak je chytré začať to preciťovať, aj keď ešte nesedím za volantom. Ak si ten pocit užívam aj tú vďačnosť, to, že som toho súčasťou a následne stále verím k tomu a robím patričné akčné kroky, aby som k tomu dospel, tak
čo je zaujímavé, a každý z nás sme to zažili, že keď niečo máme v hlave, všade to vidíme. Ja si pamätám, že keď raz som tužil po jednej triede Mercedesu, ja som ju videl všade. Dokonca som videl aj s panoramatickým oknom, čo už je obdivuhodné, že keď som si nakonfiguroval na stránke to moje auto, ja som ho videl všade a už týmto procesom dokážeme robiť krok po kroku, ale zase majetníckosť. Je to program, ktorý tiahne od majetku až po vlastnenie ľudí, podľa príbehu, nebudem to rozoberať, a tým pádom ten nás tlačí. Už teraz. Niekedy aj to vnútorné zranené dieťa. Máme tu dva typy detí. Jedni dostávali veľa, druhí nedostávali vôbec. Ale i v oboch prípadoch je to vec majetníckosti. To znamená, z jednej strany chcem to mať, lebo som to vždy mal, a z druhej strany nič som nemal, musím to mať teraz. Je potrebné z toho vyklúčkovať. Super. Já co bych doplnil, co mě extrémně pomáhá, a i mým mentoringovým studentům, když řešíme podobný téma, je, že když se znovu dostanu do té situace, že začínám mít myšlenky, že prostě potřebuju teďka uzavřít klienta, protože už bude starý, tak to bude pozdě, prostě musím mít ten Mercedes a tak dále, tak vždycky si tak jako zastavím, nadechnu se a řeknu si tuto jednu větu. A konkrétně si řeknu, všechno je v ten správný čas. Toto mě extrémně pomáhá, tato věta. Extrémně. Úplně jednoduchý princip, naučil jsem se to, pecka. Jo? Takže k tomuto bych toto doplnil. My, když jsme se bavili o tom tvým příběhu, bavili jsme se o tom vlastně, že se dostal z toho bodu, kdy ten Mercedes si potřeboval, nakonec se dostal do toho bodu, kdy vlastně nic nezmeškáš, přitom Mercedes máš. Mě by zajímalo pro tebe v tuto chvíli aktuálně, Jakube, co jsou 3 základní životní hodnoty, které žiješ. Čas so sebou samým, to môžem považovať za hodnotu, pretože nie som si presne istý, či to viem odpovedať 100% správne, čiže čas sám so sebou, moje životné poslanie, tvorenie a ľudia. Skupina ľudí, priaznenosť s nejakými ľuďmi, kompatibilita, vyššia kompatibilita s danými ľuďmi, rodina s tým má súvisť. Čiže keď hovorím o kompatibilite, tak áno, naši rodiny príslušníci sú nám najviac kompatibilní, len samozrejme tie vzťahy nie sú niekedy dosť uzdravené, niekedy sú úžasné. Ale takže tieto hodnoty ako rodina, čas so sebou a životné poslanie, tie základné hodnoty. Pojďme k té třetí. Lidi okolo tebe. Spoustu lidí je v dnešní době v situaci, kdy chce se posunout, ale má nějaký okolí, to je jedno, jestli je to na střední, na škole, nebo to už je v dospělém věku a tak dále. A oni pociťují, že mají okolo sebe takový ty lidi, kteří třeba to myslí dobře, ale nemají ambice, nemají cíle a jsou vlastně úplně jiní, než ten člověk, co teďka poslouchá ten rozhovor. Co bys mu doporučil, nebo co je chytrý udělat v moment, kdy vím, že chci změnit to své okolí, ale přitom je nechci lidově řečeno poslat do prdele? No, byť vzorom správania a autenticity, ktorú som si sám sebe vytvoril. To znamená, čokoľvek, hodia to do mňa hovno, ja som furt ten, ktorý je vzorom a správa sa, rozhoduje sa opäť z toho vyššieho ja, nie z ega. Ja vždy hovorím, keď niekto ťa opľuje, môžeš ho spýtať, že či už je spokojný. Vieš, ja chápem, že proste ten človek si pýta konflikt. Ja to chápem, ale mu to presne naserviruješ, lebo sa rozhoduje z toho ega. Takže mal by byť sám sebou, autentický a mal by reprezentovať svoju pravú podstatu života a toho vnímania seba hodnoty, seba samého a seba úcty a tak ďalej. A tým pádom myslím si, že ak je pravda, čo ja verím, že láska je najsilnejší pocit a najsilnejšia vec spolu s vďačnosťou na tejto planete. Vďačnosť je v podstate nejaký druh inej lásky. Tak tým pádom dokáže pretvoriť naše okolia. To znamená, dokáže ich vlastne stimulovať, upokojiť, dokáže ich vrátiť do ich pravej podstaty. Pretože ten človek, ktorý koná
a môžeme to nazývať toxické prostredie, on koná z presvedčení a z programu a z toxicity zo svojho okolia. Zväčša z rodinných príslušníkov. Takže áno, byť silný jedinec je výzvou. Nenechať sa ovplyvňovať a byť ten, ktorý ovplyvňuje, je výzva. Áno, nemôžeme povedať teraz, že sme tu všetci 100%, pretože s každým z nás tie emócie chovajú. Myslím si, že aj ja by som sa dokázal niekedy rozladiť, ale je dôležité, v koľkých minútach a sekundách dokážeme na to reagovať a byť toho presvedčenia, ktorý z nás vychádza strojcom zastavenia. Proste, že to vieme zastaviť. A nenechať sa ním ovplyvniť. Je to proces, je to život a každý deň robíme všetko preto, aby sme boli lepší a lepší. Takže myslím si, že aj tieto poznatky a kopec ďalších skvelých tvorcov dokážu človeka postupne dávať do toho pocitu lásky a vďačnosti a kľudu, ktorý potom, keď predáva ďalej, tak si myslím, že všetko naokolo lieči. Je velkým přínosem. Velkým přínosem. Doplním ještě k tomuto dvě věci. Za prvé, velmi často okolo sebe vidím na Instagramu, na TikToku, nebudu teď jmenovat konkrétní osoby, ale častokrát jsem viděl takový videa typu. Když máš nějaký okolo lidí, co ti nevyhovuje, ukonči s něma kontakt, nebav se s něma, napiš jim, nechci se s tebou bavit, nebudu to dělat, nebudeme chodit ven, kašlu na tebe, seš k ničemu a tak dále. Až na takovou míru. Jo? Často jsem viděl ty videa, prostě ukončit ten kontakt s něma. A teďka, když já jsem se o tomto trošku jakoby popřemýšlel. Jo? Já mám teďka okolo sebe lidi velmi silní, za což jsem vděčný a je to super. Ale když bych byl ve fázi, že ty lidi okolo sebe nebudu mít úplně ty ideální, které já si představuju, tak stejně tak mě hrozně nekomfortní bude jim napsat, Jakube, konec, nebavíme se. Jo, najednou chodíme furt ven a najednou už konec. Takže, co jsi mě na toto odpověděl, co si pamatuju moc dobře, je to, že ty nemusíš s žádným člověkem na silu ukončovat kontakt, ale přirozeně, jak ty, jak říkáš, budeš tím vzorem, budeš tou inspirací, tak automaticky se tvoje okolí změní bez toho, abys ty proto musel cokoliv dělat. Bez toho, abys ty jim musel psát, že už se s nima bavit nebudeš. A toto mě absolutně změnilo pohled. Víš, jak to myslím? Áno. Inak, ak by som mohol podať inú verziu, tak to je, že keď mám takých ľudí okolo seba a je tam problém, že sa mi to nepáči, tak potrebujem nazrieť do svojho vnútra, prečo som takých ľudí pritiahol, čo ma to učí, čo mi to má pripomenúť, komu mám niečo odpustiť z minulých životných situácií a podobne, kedy následne po vyriešení, alebo že ty ovplyvníš prostredie, jak si to spomenul, zrazu tí ľudia sa zmenia, prípadne odídu svojho života od kontaktu a odmietajú sa s tebou prostě stykať. Toto je úplně fantastický, protože víš, já jsem vždycky byl takovej hodně komunikativní, dalo by se říct, že oblíbený na škole a tak dále, ale pak jsem chtěl udělat nějaký progres, trošku se změnit, chtěl jsem mít jiný lidi okolo sebe, ale hrozně nekomfortní mě bylo jim napsat, tak Honzo, už se bavit nebudem, už konec, běž pryč, já chci růst, ty nerosteš, to ne. A co já jsem právě od tebe slyšel, bylo to, že když já posunu sám sebe, automaticky se mě změní okolí, bez toho, abych já musel cokoliv jim psát, říkat, oznamovat. A toto je fantastický. A to nejenom kde, třeba u kamarádů, kamarádek, ale taky ve vztahu, když se automaticky posunu, tak buď ten člověk se posune s tebou, anebo odchází. Sám od sebe, což je hustý. Takže to mě fascinovalo. Takže to je první věc, co k tomu doplním. A druhá věc je v návaznosti na to, že ty chceš změnit okolí. A ty třeba v tu dobu, nebo já jsem to tak měl, že v tu dobu jsem nevěděl, co je vlastně moje ideální okolí. A ty jsi mě řekl, Adame, chceš změnit okolí? A zeptal se z mě, jak si to okolí představuješ? A já jsem byl absolutně šokovaný, co to je za otázku. Jo? Takže pojď trošku lidem přiblížit tu tému, že chci zlepšení, ale zlepšení znamená, je to hrozně subjektivní. Takže jak mám s tím pracovat, když chci teda zlepšení?
Jak si můžu zadefinovat třeba to svoje okolí? Co v tom je jako důležitý? Ženské alebo mužské pohlavie v oboch prevláda muž aj žena. V každom z nás. Že je potrebné použiť muža a ženu aj pri tejto situácii, a to je z jednej strany nacítiť si cez svoju pravú podstatu, aké okolie alebo čo je pre mňa vhodné, kde sa cítim naplnený, aký je môj tzv. Ideálny deň, ktorý chcem žiť a čo ma baví a môžem to pretaviť aj v podnikanie a tak ďalej. A potom muž, vnútorný muž, to jednoducho iba spíše na papier, alebo môže to celé urobiť aj dokonca žena, ale muž potrebuje rozhodnúť sa v akčných krokoch, kedy toho odmietne a stojí si za tým, čo žena, jeho vnútorná, navrhla. Že máme tu aj možnosť manifestácie, ale to stále robí vnútorná žena počas dňa, či večer alebo ráno, kedy áno, sledujeme to, čo je najideálnejšie pre nás na základe toho hlasu, ktorý schválime, že to urobil. A následne potom už, keď je to celé spísané, tak ako vravím, proste vnútorný muž, proste či muža v mužskej schránke alebo v ženskej schránke v podstate bude musieť robiť tie akčné kroky. Yep. A áno, a správne akčné kroky v rámci sebaúcty, sebahodnoty, bez tlaku a vo všetkej proste harmonii a ľahkosti. To znamená, hovorím za sebe, že museli vyťahnuť príklad typu, ak chcem nejakého človeka, ktorý by bol v súlade so mnou kompatibilný na vyššej úrovni, tak nejdem ho hľadať, ale stačí, keď iba viem, čo chcem a idem do vonkajšieho prostredia a robiť aktivity, napríklad hrať tenis, alebo idem na pláž, alebo robím čokoľvek, čo v podstate nás stimuluje, naplňa a následne spustením tlaku sa furt niečo príde. Mm-hmm. Ako prídu peniaze s pustením tlaku, tak príde aj človek a príde všetko. Ísť do toho prúdenia alebo len bytia, to je výzva pre každého z nás, pretože v mnohých z nás ten muž je nedočkavý a tlačí na pílu do všetkej oblasti života. Čiže áno, intuíciu má na starosti vnútorná žena, čiže keď niekto príde za mnou a povie, že OK, že chce mať silnejšiu intuíciu, či je to muž alebo žena, riešime práve jeho vnútornú ženu, ktorá sa tomu potrebuje oddať a odovzdať tej transformácii, aby tým pádom mohla viesť toho vnútorného muža, no ale i ten vnútorný muž musí byť vedomejší v nás. Hej? Čiže je to zase yin a yang a proces. Tak, je to balans. Ve zkratce to přiblížím. Každý z nás, ať už jste chlap nebo ženská, máme v sobě v podstatě nějaký 3 takové fáze. 3 takové, řekněme, vlastnosti. Buď mužská vlastnost, ženská vlastnost nebo vnitřní dítě. Každý to má. To je jedno, jestli jste chlap nebo jste ženská a tak dále. A důležitý je, že já třeba jsem s tím měl problém, že já jsem byl třeba muž a žena v nebalancu, to znamená, já jsem potlačoval třeba to svoje vnitřní dítě. Toto je téma, to bychom se mohli bavit další půl hodinu. Je to jedna z věcí, co bych chtěl do budoucna pořešit taky, protože důležitý není, že já jsem muž, tím pádem dělám jenom mužský věci a kašlu na ženu, protože ta žena se pak někde vlastně ukáže někde jinde, když ho potlačuju, ale důležitý je být v nějakým balancu. A jak ten balans vypadá, protože to není 50/50, že jo? Říkám to správně, Jakube? Áno, tak. Je to, áno, vydelíme deleno 3, tak. Teoreticky. Tak. Takže tohle bych pak rozebral jako do hloubky, aby to lidi správně dokázali pochopit a uchopit. Jenom mě napadlo taková vsuvka, jak jsi říkal. Jo? Žena se uvolní, navnímá si svou pravou podstatu a ten muž se píše vlastně to svoje ideální okolí, co chce a vnitřní dítě ti na ten papírek namaluje hvězdičku. Áno, skupina 3. Proste vnútorné dieťa si možno málo kto dokáže tak osvojiť, že mu dá priestor vyniknúť aj v dospelejšom veku.
hej, čiže ako 40-tník, 50-tník. Ono sa vždy ukáže, sa ukáže, ale vedieť ho, nenechať len tak pustiť z vodítka, vieš, ale nechať mu možnosť sa angažovať každý deň, každý víkend a dať mu patričnú rolu v živote je darom. A áno, mali by sme nájsť tú rolu dieťaťa, muža a ženy v našich životoch a nech vynikajú. Čiže určite úprimne poviem, že keď je tu niekto, kto ešte hry na mobile alebo na počítači alebo kdekoľvek proste povie, že to je detinské, tak každého človeka, ktorý si dovolí to urobiť aj v hocjakom veku, ho to prejde. Cieľom je, aby si dovolil naplniť dieťa, lebo potom sú tu aj iné aktivity, ktoré dieťa naplňuje, len ono vyvíja sa. Hej, čiže niekto mal zakazované, tak si to potrebuje v neskoršom veku dopriať. Hej, ale je to jedno čo. Ale to vnútorné dieťa, keď ho držíme na krátko, no potom sa ukáže a áno, môže robiť aj neplechu v nepochopení medzi partnermi. Jo, toto je na samostatný téma. Já jsem si totiž strašně dlouho myslel a často, že když už dělám teda ten biznis, to znamená, já jsem hrál fotbal, přestal jsem hrát fotbal a šel jsem dělat biznis, tak já jsem si hrozně myslel, že jak mám být seriózní. Takže najednou, co se stalo, tak já jsem tomu dítěti nedával žádnou roli, to znamená, že jsem ho potlačoval, tím pádem jsem byl takový hrozně seriózní, vůbec mě vlastně nic moc nebavilo a tak dále a najednou to dítě se projevilo někde jinde. Jo? Třeba já osobně jsem to měl tak, že jsem kolikrát jezdíval zbytečně rychle, jo. Nikdy se mi naštěstí nic nestalo, to je všechno v pohodě, ale víš, já jsem za tebou, jakoby to si pamatuju, přišel s tím, že já furt jezdím rychle, mě to hrozně baví a já prostě nevím proč, vlastně z toho nic nemám, ale v ten moment to chci dělat, jo. První věc, co jsi mi řekl, špatná role pro svoje vnitřní dítě. A toto je něco, co se týká hrozně moc lidí. Takže mám to zapsaný, pokud vás to bude zajímat, napište do komentářů. Pojďme teďka jednu otázku, Jakube, na kterou mě upřímně odpověz, ale nemusíš konkrétně jmenovat, ale stačí, řekněme, nějak obecně. Jak, Jakube, vnímáš víru v dnešní době? Je jedno jakou? Vnímam to konštruktívne. Človeka to ženie vpred, zároveň podnecuje ku konzistencii. Že myslím si, že je to skvelé, ak všetci majú nejaký druh viery. Čo je však dôležité, vybrať si vieru, ktorá nemá podmienky, ktoré sú viac než 50% alebo 80%, lebo myslím, že všade sú podmienky, ale je dobré prekopať to. Čiže hovorím o spolkoch, o komunitách, hovorím o no asi to som zhrnul, spolky a komunity a členstva a čokoľvek, kedy sa tomu až tak odovzdáme, že nás zaslepí nás proste naša samotná vnútorná sila. Jak povedané, že nás má vnútornú silu, ktorá sa prejaví v ten daný správny čas. Ja tiež som bol v komunite a v členstvách a podobne a vystúpil som z nich kvôli tomu, aby som tým pádom ľuďom... vystúpil som kvôli tomu, lebo som cítil, že už je čas rásť a nedávalo mi zmysel tie limity a podmienky, ktoré tam sú. Nech ktokoľvek má vieru k čomukoľvek, môžeme ich menovať na desiatky. Dôležité je zdravý rozum, ktorý to, čo niekto dokáže si pretvoriť bez podmienok. To znamená, aby tam nebol niečo za niečo, nebol tam nejaký limit. Už by sme museli od situácie proste sa spýtať, že okay, keď niečo človek povie cez autopilota, tak následne otázka znie, ako vidíš v tom nejaký limit? Niečo za niečo, vidíš tam niečo? A následne tým pádom sa to pretransformováva nami samými. Souhlasím, dobrá odpověď. Přátelé, dejte nám vědět, zahlasujte, napište, co vás bude víc zajímat do příštího rozhovoru. Aby jsme rozebrali
konkrétní téma, jak poznám, že je to znamení, protože cokoliv se nám v životě děje, je nějaký znamení. A mohli bychom do detailu rozebrat, co to znamení konkrétně znamená, a nebo jak si sestavit svůj ideální den, protože v minulosti jsem dělal přednášku na svůj ideální den, spoustu zpráv mám od lidí, že Adame, díky moc, konkrétní step by step návod, jak to udělat, jak s tím potom dál pracovat a tak dále. Můžeme rozebrat jednu z těchto dvou věcí, takže pište, hlasujte, co vás bude víc zajímat. Každopádně, Jakube, jsme na konci tohoto rozhovoru. Já ti moc děkuju, že jsi udělal čas. Máš pár nějakých větiček nebo pár poslední slovíčko, co bys chtěl lidem sdělit? Som šťastný, že tu môžem byť a pevne verím, že každý z týchto mojich slov a z tvojich vyšiel, alebo dostal to, čo mal počuť. Chytil niečo, nejaký podnet, ktorý mu pomôže pri zmene nejakého konceptu v živote a možno štartu nejaké nové etapy. Teším sa kedy a pevne verím, že nás tu bude mať kopec nápadov na to, aby sme mohli to robiť konzistentne a stráviť čas pri veciach, ktoré nás bavia. Ďakujem všetkým, ktorí to počúvali do konca, ktorí sa tešia, ktorí dávajú podnety na to, že OK, je to zaujímavá dvojka a určite by som sa chcel vypočuť si aj iné veci. Samozrejme, určite by som chcel dať každému podnet na to, aby pozrel do svojho vnútra alebo spýtal sa niečo na základe životných situácií, keď niečo je niekde prekážka, niekde stagnácia alebo iný druh bolesti, aby našiel tú správnu otázku, zodpovedal si ju a mohol sa zase posunúť v živote a bolo to vo väčšej ľahkosti týmto spôsobom, ako by sa mala stať nejaká situácia, ktorá už môže hraničiť s drámou a tragédiou. To v podstate nikto nikdy nemal rád, ale predsa to ľudia nepriamo podvedomo vyhľadávajú. Jakube, děkuji ti, že jsi byl tady součástí, že jsi nám předal nějaký kus svýho know-how, ačkoliv to je tak možná 1/1000 toho, co můžeme rozebírat. Přátelé, sledujte, lajkujte, sdílejte, pište komentáře, protože to, co tady uslyšíte, jste ještě možná nikdy v životě stejně jako já neslyšeli a hlavně budeme vám sdílet informace bez podmínek. Mějte se krásně, děkuji za pozornost a pěkný zbytek dne.